la la la, ulungani mulandi, hafanana, hamana kukanela, shalalala, wena na mina, hafanana, hamana kukanela, shalalala, wena na mina, hafanana, hamana kukanela, shalalala. Hey, what you Milí naši budúci klienti, čiže čím je zaujímavá naša Dziva fotobudka? Je to určite moderátormi, je to tým, ako vás vedia nastaviť na fotografiách, aby ste na nich vyzerali pekne. A túto našu fotobudku si viete rezervovať na rezervačnom formulári na mojom webe, ktorý nájdete tuto. A týmto vás chceme pozdraviť s mojím tímom, chlapci. Tešíme sa na vás!